26 jazdcov z 11 krajín sa stretli na prvých pretekoch v Žarnovici v tejto sezóne na medzinárodných majstrovstvách Slovenska a 19. ročníku memoriálu Ladislava Eliáša. Podarilo sa nám dať celkom vyrovnanú, zaujímavú štartovnú listinu dokopy. Hľadali sme samozrejme súpera pre Maťa Vaculíka. Myslím, že sa nám podarilo nájsť či už Vaška Milíka, Jozefa Franca alebo Tera Arnia z Fínska, takže sú to veľmi kvalitní jazdci. A takisto aj takých súperov pre našich ďalších juniorov, takže myslím, že celkom vyrovnaná štartovná listina. Je to už vlastne 30. ročník majstrovstva Slovenska na plochej dráhe. Tento rok je to aj s novinkou, že budeme vyhlasovať aj majstra Slovenska juniorov do 21 rokov a tým sa môže stať najlepší domáci junior. Slovenské farby reprezentovali Martin Vaculík, Michal Danko, Michal Tomka, David Pacelaj, Jan Mihálik a Jakub Válkovič. No a mladí jazdci, postupne vidno progres solidný na Válkovičovi, kde vidno, že jazdu zdokonaluje, je čím ďalej rýchlejší. Pacelaj v podstate to isté. Nejazdia aj tí ostatní chlapci zle, ale stále sú to tie štarty nešťastné a je to zakliaté nie ani v technike, ani v technike štartu, ale jednoducho v hlavách a nevedia sa sústrediť na to štarte tak, aby štart využili na to, aby získali dobré umiestnenie. Aj sa to ukázalo v týchto pretekoch. Michal Danko získal nakoniec len 1 bod, Jan Mihálik 5 bodov, Jakub Válkovič 6 bodov, Michal Tomka 10 a najlepší z mladých s 12 bodmi bol v nedeľu David Pacelaj. Ten nakoniec vystúpil na stupienok s číslom 1 vo vloženej súťaži majstra Slovenska juniorov do 21 rokov. Druhý skončil teda Michal Tomka a tretí Jakub Válkovič. Celkom dobre dneska. To nebol taký 100% výkon, aký by som mohol podať, ale bolo to dobre, jazdí sa mi, jazdilo dobre, som vládal super všetko. Pomaly sme to nastavili, aby to išlo a bolo to dobre. Z takýchto pretekov sa treba ponaučiť a ísť ďalej. Samozrejme to bolo úplne inak s našim lídrom Martinom Vaculíkom. Ten vo všetkých jazdách končil ako prvý. Jedine v 6. jazde sa mu nepodarilo predbehnúť Fína, Tera a Arnia. Pretekár z Fínska bol veľmi rýchly, takže to akože to je známa tvár v podstate v švédskej elitserie, najvyššej súťaži je veľmi kvalitný a podáva tam výborné výkony, takže ja som vedel, že to bude veľmi kvalitný super. Tiež Vašek Milík a proste bolo to vyrovnané, myslím, že to je super, že to nie je len také jednotvárne a proste ja som aj rád proste, že no, nepodarilo sa vyhrať jednu jazdu, nerobím si to žiadnu tragédiu a práve že super, však pre fanúšikov je to paráda, že môžu potom vidieť nejaké akože súboje a tak. Maťo napriek tomu nazbieral 19 bodov a to stačilo v súťaži memoriálu Ladislava Eliáša na druhé miesto. Prvý skončil spomínaný Fín a tretí len s jednou bodovou stratou Čech Václav Milík. V súťaži medzinárodných majstrovstiev Slovenska bola už situácia iná. Maťo s Arniom sa vymenili a Maťo sa postavil na stupienok najvyšší. Máme veľmi dobrú dráhu, ktorá dneska bola výborne pripravená a skutočne dalo sa na nej pretekať, vyberať ozaj rôzne stopy, ktoré boli rýchle a podarilo sa mi dobre skombinovať tie ataky, ktoré som si vlastne chystal a našťastie sa mi podarilo vyhrať a veľmi sa tomu teším. Prvé tohtoročné preteky v Žarnovici aj napriek neustávajúcemu mrholeniu sa vydarili a priniesli prvé zlato. Ďalšie preteky na domácej pôde si fanúšikovia môžu vychutnať budúci mesiac 19. mája Extraligu Praha, Pardubice, Slaný a Žarnovicu.